Zahrávame jednu pesičku a keďže predtým tu bolo také trapné ticho, tak ja aj niečo poviem, takú príhodu. Ja mám rád chleba s maslom. Nechal som na kredenci a potom prídem asi za 2 hodiny a to maslo bolo pokazené. Rozmýšľal som, čím to je a potom som si všimol, že vedľa som zabudol časopis, kde na obálke bol pán Kaliňák. Že to maslo, maslo je proti Kaliňákovi. Takže ja zahrám takú angažovanú pesničku, keďže je veľmi moderné a módne pri našich politikoch sa ukazovať so žitom v dlani, neviem čo tam robia, s týmito starými komunistickými manierami, koho to zaujíma, tieto somariny. Si myslia, že oblbnú vás alebo mňa, neoblbnú, ale napriek tomu ja zaspievam o chlebe, pretože chleba mám rád chleba s maslom a verím, že budeme tu stále mať chleba, pokiaľ tu budeme takto sa snažiť. Stále bude na chleba, len treba niekoho nakopať, viete kde. Mám text. Dobre. Môžete aj tleskať do rytmu. Dobre. Míňa, môj žalúdok sa začína, nedá pokoj ani na chvíľu. Chleba sa nám rýchlo míňa, jediná vec ma omína, tešel len kúpiť nedelu. Chlieb náš každodenný, pšeničný a jačmenný. Krajec chleba nie je vôbec veľká veda, nestojí to žiadnu námahu. Keď sa nám však chleba minie, vtedy začne naháňanie, na to treba riadnu odvahu. Som si chleba, iba s masom chleba, nič viac mi netreba. Chlieb náš každodenný, pšeničný a jačmenný. Chlieb náš každodenný, pšeničný a jačmenný. Ďakujem vám a vydržte. Ahoj. Kaliňák, odstupí! Kaliňák, odstupí! No povej! Kaliňák, odstupí! Kaliňák, odstupí! Kaliňák, odstupí!
privítajte, prosím, potleskom pána Košturiaka, ktorý vám povie niečo zo sveta podnikateľov. Ahojte, som si vás odfotil. Pošlem vašu fotku Kaliňákovi. Viete, prečo tu nie je? Lebo sa vás bojí. Bojí sa vás tak, jak sa nás bali komunisti v 89. Som bol so svojou ženou vtedy tu, kúsok pri Leninovej hlave a boli sme v Prahe na Václavskom. A ušli komunisti odkoriť, ale ešte nie všetci. Rodičia, dokončíme to? Dokončíme, pomôžeme deťom, nech to dotiahnu. Kde tu je moja žena a dnes tu je moja dcera? Áno! Dotiahneme to do konca? Proti nám nestojí korupcia. To nie sú klobásky, čo nosia študenti profesorom, ako rozpráva pán kapitán Danko a generál Gašpar. To nie sú flášky, čo nosia pacienti doktorom. To je mafia. Mafia, ktorú riadia zlodeji, oligarchovia a služobníci v tzv. Štandardných politických stranách. Stojí proti nám mafia. Táto mafia okráda chorých ľudí v nemocniciach, okráda deti v školách, okráda dôchodcov a okráda naše deti o budúcnosť. Už nestačí, aby odišli. Musia byť potrestaní a musia vrátiť to, čo ukradli. Tak je. Musia vrátiť ľud, ktorý nám zobrali. Ja stretávam každý týždeň desiatky podnikateľov. Slovenskí podnikatelia chcú odísť preč, založiť si firmy v zahraničí. Slušný slovenský podnikateľ nemôže obchodovať so štátom, lebo je navádzaný na korupciu. Štát si nakupuje informačné systémy, stavia diaľnice z našich peňazí, vybavuje nemocnice predraženými prístrojmi, kradne sa na každom jednom ministerstve vo veľkom už roky. Tú sumu peňazí si neviete predstaviť. Postavili by sme ďalšiu žilinu za ne. Chceme s tým spraviť koniec? Rodičia, učitelia, profesori, neodchádzajte odtiaľto a prídite aj na budúce, nech je plná žilina. Nech nás počujú aj v Bratislave a nech tá banda konečne odíde. Sú takí prehnití, že spadnú sami, ale my im pomôžeme.